Karol Plícka bol významný český fotograf, kameraman, folklorista a aj režisér. Vo veľkej miere spojil svoj tvorivý život so Slovenskom. Inšpirovali ho krajina, príroda, ľudia i kultúra. Na svojich fotografiách zachytával ľudový odev, architektúru, detské hry aj život na dedine. Názov umelcovho mena nesie aj jeden z najstarších fotoklubov v Čechách i na Slovensku, a to fotoklub Karola Plícku, ktorý zorganizoval v centre mesta pri príležitosti spomienky na umelcové narodeniny výstavu fotografií. Táto kolekcia z tohto roku je zameraná na 130. výročie narodenia Karola Plícku. V tejto našej kolekcii sa nachádzajú nejak 5-6 fotografií, ktoré sú orientované presne na za žánre, ktoré tvoril Karol Plícka, a ostatné sú vlastne taký prierezom činnosti ročnej našich členov. Niektorí členovia sa tento raz inšpirovali Karolom Plíckom. Medzi vystavenými dielami nechýbajú čierno-biele fotografie zachytávajúce krásu ľudového odevu, aj okamihy slovenských zvykov a tradícií. Vystavuje vlastne 16 autorov. Na tejto výstave 26 fotografií. Je to novinka, pretože teraz máme použitú podložku, ktorá by mohla byť trošku odolnejšia ako minulé roky, takže dúfame, že nám ich nezničia. Tento rok bol pre Martinský fotoklub mimoriadne úspešný. Z ich dielne vychádzali fotografie, ktoré zaujali nielen slovenskú, ale aj medzinárodnú porotu. Z fotografických súťaží si odniesli pekné ocenenia. Tohto roku sme sa zúčastnili jedného slovenského mapového okruhu. Je to Pecvalov mapový okruh, kde sme skončili na 4. mieste. Osobitné ocenenia dostali Hubert Poláček, ktorý skončil na krásnom 2. mieste s fotografiou nočného netupiera. A ďalej sa Janko Láclavík dostal cenu primátora mesta s trobkou, ktorú vlastne vybral sám pán primátor. A v Českobudejovickom mapovom okruhu sme vlastne skončili tohto roku prvý.